mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Tak otec Peter, milý brat Herman, drahí páni diakoni, bohoslovci, naši študenti, drahí bratia a sestry, dovolte, aby som vás privítal dnešný deň, krásny 23. februára roku 2020. 22. februára roku 1700 sa narodil malý Anton Sauberer v malom mestečku, ktoré sa volalo Znojmo, v časti, ktoré sa volalo Lovka, v ktorom bol veľký premonštrantský kláštor. V roku, teda po 18 rokoch vstúpil do tohto kláštora a neskôršie poslaný sem na východné Slovensko, kde nechal vybudovať obrovský, na vtedajšie pomery obrovský kláštor v Jasove. A týchto 320 rokov chceme ďakovať Pánu Bohu za týchto 320 rokov, za jeho život, za to, že máme tu niečo také, na čo môže byť Slovensko hrdé, pretože ide o najväčší neskoro barokový komplex, ale zároveň jeho vplyv na túto krásnu krajinu, na túto krásnu časť vtedajšieho Uhorska, dnešného Slovenska máme práve na hrady. Veľmi sa teším, že túto slávnosť na jeho spomienku môžeme sláviť s solistami, zborom a orchestrom štátneho divadla v Košiciach a zároveň aj s pánom šéfom opäť
bratia a sestri, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu všemohúcemu. Vezmite a píte z neho všetci,
Thank you.
aniel obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Norbertom a svätým Augustínom, so svätými košickými mučeníkmi Markom, Melicharom a Štefanom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Bernarda, jeho pomocného biskupa Marka, nášho opáta Ambróza, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Pamätaj na svojho služobníka Ondreja, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe, keďže krstom sa stal podobným Tvojmu synovi v smrti. Daj mu účasť aj na jeho zmŕtvychvstaní, keď Kristus vzkriesí mŕtvych a naše smrteľné telo pripodobní svojmu oslávenému telu. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva aj ostatných našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy. Tam zotrieš každú slzu z našich očí a uvidíme Teba, svojho Boha, z tváre do tváre. Budeme Ti podobní po všetky veky a budeme Ťa bez prestania chváliť v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať:
Modlíme sa. Dobrotivý Otče, prijali sme sviatosť Tvojho jednorodeného Syna, ktorý sa za nás obetoval a slávne vstal z mŕtvych. Vrúcne ťa prosíme za Tvojho služobníka, opáta Andreja, aby pre zásluhy tejto svätej obety dosiahol slávne vzkriesenie skrze Krista, nášho Pána. Pustíme do postu, v stredu je popolcová streda, prísny post pre Boha.
sa možno nájsť na bez mesa. Začínam pôst, budúci týždeň je prvá pôsta, nedeľa bude zbierka na charitu. Na záver sa vám chcem všetkým poďakovať. Chcem sa poďakovať pánom Liekom, pánom bohoslovcom, mojim spolubratom, vám všetkým, že ste prišli dnes, aby sme oslávili Andreja Salverena, že ste prišli na to, aby sme takto žili, prežili krásnych skoro hodinu a pol. Samozrejme, obrovská vďaka šéfovi opery, vidím tu aj pána generálneho riaditeľa, veľká vďaka solistom zboru a orchestra štátneho divadla. Nie je to pre nich jednoduché v tejto zime. Som si to uvedomil, lebo ja mám zmrznuté ruky. Na záver poviem, že sa veľmi teším a že isté sa nestretáme posledný krát. Najbližší plán, ktorý máme, je minimálne Sviatok Krista Kráľa o 16. hodine, kedy sa budú končiť dní sakrálnej hudby a zároveň bude sa začínovať Hanusové dni. Tak práve jedno zo svetých homší ľudových testálnych chceme produkovať teraz v rámci chrámu a zároveň už málo kto z nás si pamätá na tzv. Tridentskú svetú homšu. Dnes sme mali kazané hodno novú, to znamená, že musíme to vkladať do časti, Mozart to tak neskladal s Františkou Sávom Süßweierom. To nevadí, ale ak budete mať čas a chuť a zapamätáte si, tak pokúsime sa sláviť Tridentskú svetú homšu aj s takýmto dielkom Ľudovíta Skalníka. To bude na Krista Kráľa a my pre mužťati začíname sláviť jedinečné 9. jubilom nášho založenia, pretože Sv. Robert na Vianoce 1121 založil rád.